Dobre, je to takmer tu. Tvoja aj moja cesta do USA sa blíži a je na čase začať baliť kufre. Ak cestuješ zo Smaller Earth, tak letenka je súčasťou programového poplatku. Súčasťou letenky je tiež podpalubná batožina a to, ako si zbalíš kufor, je dôležité, pretože táto podpalubná batožina je obmedzená do 23 kg. Žehličku, korčule, monitor a podobné veci nechaj doma. Na druhej strane, adapter, lieky či zubná pasta sú veľmi dôležité. Dávaj špecifické rady je somarina, pretože každý potrebuje niečo iné. Ale je niekoľko vecí, ktoré by si mala so sebou zbaliť. Takže tu je môj krátky zoznam. Elektrický adapter do americkej zástrčky. Predĺžovací kábel. Oblečenie. Len obmedzené množstvo, pár tričiek, kraťasy, mikina, spodné prádlo, ponožky. Oblečenie prispôsobujem oblasti, kde budem počas leta. Samozrejme uterák, plavky či hygienická cestovná taštička. Lieky. Paralen na všetko, strepfen, sprej do nosa na soplík, NDX, ak sa dezinfekcia a leukoplast. Beriem so sebou tiež turistické topánky, lekárničku, expander a roller. Toto sú špecifické veci asi len pre niekoho ako som ja. Tieto veci budú v mojom kufri. Z dokumentov budeš potrebovať formulár DS 2019, servis potvrdenie, cestovný pás a kartičku poistenia. Noťaz, GoPro, powerbanka a všetky elektronické zariadenia, ktoré majú baterku, musia byť v príručnej batožine. Fľaša na vodu, tričko, mikina, nabíjačky, okuliare, kniha, slúchadlá, zubná kefka a pasta, snack. Toto všetko bude v mojej príručnej batožine. Balenie je pre mňa systematický proces. Urob si zoznam a pokračuj podľa neho. Nehaď veci do kufra len tak, ako ti to napadne. Mám aj niekoľko kusov oblečenia v príručnej batožine pre prípad, že batožina nedorazí vtedy, keď ja. Už sa mi to stalo, takže prevencia. Použij poznámky v telefóne alebo papier, aby si mala zoznam toho, čo naozaj do Ameriky potrebuješ. Nechod do USA s plným kufrom. Počas leta si určite niečo kúpiš, tak nechaj priestor na suveníry, aby mamina, strýko a psík neboli smutní. Takže toľko o balení do Ameriky, prajem ti krásne leto.